Určite tie situácie poznáte. Rozhodnete sa pre stanovačku na peknom, vysokom kopci, poctivo si ho podmaníte a keď už ste hore a doslova na konci s dychom, príde čas na fúkanie kempovacích matracov. Kde ale ten dých zobrať? A čo tak z malého, nenápadného zariadenia, ktoré dokáže spraviť viac ako Vánok vo vlasoch? Poďte sa teda pozrieť, čo všetko zvládne a ktorých 5 funkcií si v sebe prináša jeden z najmenších kompresorov. Všestranná prenosná vzduchová pumpa Zero One Pump má kompaktné valcové telo s váhou len 100 gramov. Je vybavená 5 rôznymi vzduchovými tryskami, ktoré umožňujú nafukovanie a vyfukovanie celého radu produktov. Vďaka vlastnej technológii TurboAir môže pumpa dosiahnuť tlak až 4,5 kPa a prietok vzduchu až 300 litrov za minútu. Pumpa je vhodná aj na vyfukovanie vzduchu z vákuovo uzatvárateľných vriec na oblečenie alebo môže pomôcť urýchliť zakladanie ohňa v tábore. Zariadenie je navyše vybavené skupinou 8 LED diód, takže môže poslúžiť aj ako lampa s jasom 300 lúmenov. K dispozícii je aj režim SOS signálu pomocou červeného svetla s viditeľným dosahom až 2 km. Integrovaná batéria s kapacitou 2700 mAh poskytne možnosť nabitia mobilných zariadení cez port USB-C. Telo zariadenia navyše obsahuje magnety pre jeho uchytenie na rôzne kovové povrchy. Horský e-bicykel Aventon Ramblers sa môže pochváliť vlastným stredovým elektromotorom A100 s inteligentným riadením pohonu. Motor je dimenzovaný na 250 W trvalého výkonu, no v turborežime môže dosiahnuť výkon až 750 W a poskytne krútiaci moment až 100 Nm pre elektrickú podporu pri jazde do strmého kopca. K dispozícii sú 3 úrovne elektrickej asistencie šliapania do pedálov do rýchlosti až 32 km za hodinu. Snímač krútiaceho momentu pritom zaisťuje prirodzenejší zážitok z jazdy, pretože reaguje skôr na vstup do pedálov než na kadenciu. Odnímateľná batéria s kapacitou 698 Wh má deklarovanú výdrž takmer 130 km na jedno nabitie. Nastaviteľná odpružená vidlica RockShox absorbuje nerovnosti so zdvihom 130 mm, zatiaľ čo podsvietený farebný LCD displej zobrazí jazdcovi informácie o stave jeho dvojkolesového tátoša.